Co tam? Co tam? Ona będzie. Ja bym to dotoczył. No. Co robisz? Do parzy! Dobra, to chciała. Głos. Wiktor, chodź! Jak to za presję tak ukaż to? Mamy dokument, że bijesz, fizycznie napadasz. No ukażę coś foty. Ona kopa. Mnie sobie wrzuca minuty, wrzuca się minuty. Kamikło. Nie musisz dokończyć termin. Nie, chodź. To było gapko. My idę letał citaner, pozor kaka. Do kosza. Jednocznik ludaku som nevieš ešte. A nikto ešte nespí. Čo si o tom myslíte? Vy ste to vypili? Nevadí. Čo si o tom myslíte? Čo si o tom myslíte? Dokument, teraz mi spraví kamera. Čo si o tom myslíte? Čo si o tom myslíte? Čo si o tom Také sa myslíte? neviem vyjadrovať. Vyjadrite sa, nehabite sa. Veľmi kritické. Dobre, tak to je veľmi kritické, takže ideme teraz za Liborom. On môže to zrazu dať. Ako sa vyjadrujete na to, čo si spravil? Čo si o tom myslíte? Ako máte z toho pocity? Čo som spravil? Lutujete to? A čo som spravil? To, čo ste odpalili. Prečo som to ľudoval? Lutujete to? Máte 2 roky basy, takže lutujete to. Nie. Ty je zaujímavý. Čo? Trsatko hľada. Gabo! Kde je trsatko? Ja som to už ukázal. Hľadáme trsatko. Let's resolve the world I've been resolving. No už to stopí. To ukáž, už to moc.